Vajnorský ornament je súbor výtvarných prvkov, jednotlivých ozdobných motívov alebo kompozícia ozdobných motívov, predovšetkým rastlinných a vtáčich, ako aj celá miestna dekoratívna tradícia Vajnor. Pôvodne sa vyskytoval najmä vo výzdobe interiérov vajnorských domov ako maľby na stenách, maľovaný nábytok, úžitkových predmetoch, ďalej na textíliách, krojových súčastiach a sakrálnych rúchach. V prevažnej miere sa v ňom používajú rastlinné motívy, jablko, granátové jablko, rozličné ruže a iné druhy kvetov, napríklad tulipán, klinček, sirvotka, zvonček, konvalinka, ale aj púčiky kvetov. Strapce hrozna, hroznové listy, úponky, ďatelina, šišky, klásky, lístky, palmety. Zo zvieracích motívov je to motív vtáčika v rôznych podobách, páv, pelikán krmiaci mláďatá vlastnou krvou, dvojhlavý orol, motív včely. Častým motívom je srdce. Na sakrálnych rúchach, textíliách a maľbách sa v kompozíciách využívajú aj cirkevné motívy, napríklad božské srdce, baránok, kríž, trňová koruna. Vajnorský ornament využíva pásovú aj osovú kompozíciu, ktorá je spravidla symetrická. Dnešná podoba ornamentu sa vyznačuje pestrosťou farieb, farebnosť sa však prispôsobuje konkrétnemu účelu využitia. Jeho správanie výrazne ovplyvnila po výtvarnej, technickej, motivickej, farebnej i kompozičnej stránke ľudová umelkyňa Katarína Brúderová, žijúca v rokoch 1882 až 1964. Vďaka jej talentu a pedagogickej práci, nakoľko vychovala celú generáciu ľudových umelkyň, poznáme vajnorský ornament v jeho dnešnej podobe s bohatstvom motívov a širokou škálou farebnosti, ktoré sa z nástennej maľby prenášajú aj do predkreslenej výšivky a výzdoby predmetov dennej potreby. Uplatniť miestnu tradíciu v dekoratívnej maľbe kostola Sedembolestnej Panny Márie vo Vajnoroch navrhol v roku 1968 vtedajší farár pán Mansvet Drobný. V tomto roku sa aj výzdoba realizovala. Maľby predkresľovala pani Hedviga Krištofičová, vymaľovávali ich spolu s ňou viaceré vajnorské ľudové umelkyne. Spomeňme Teréziu Zemanovú, Hedvigu Polákovú, Máriu Feketovú, Kristínu Feketovú. Jedným z dominantných motívov je motív pelikána krmiaceho mláďata vlastnou krvou, ktorý v kresťanskej viere predstavuje obetovanie, milosrdnú lásku a zbožnosť. Rastlinné motívy a motívy vtáčikov akoby zvýrazňovali kresťanský nebeský raj so symbolmi záhrady s vtáčim spevom a kvetmi. Na maľbách vo vajnorskom kostole sa uplatňuje tradičný princíp formička alebo forma a kviet alebo oblúk. Formička bola základom celej maľby. Je to vodorovný pás malieb a tvoril prakticky základ výzdoby. Nad formičkou, ktorá bola ohraničená vodorovnými čiarami z vrchu i zo spodu, bol rozvinutý a vymaľovaný oblúk, vyplnený rôznymi motívmi. Oblúk ohraničený nebol a výzdoba voľne zabiehala v poloblúkovom usporiadaní do priestoru stien. Dnešná podoba vyšívaného ornamentu, dekoratívna a mnohofarebná, tak, ako ho poznáme zo sakrálnych rúch, vyšívaných obrazov, obrusov, ale aj krojových súčastí, ako sú zástery a čelenky, je vlastne prenesenie tohto pôvodného maľovaného ornamentu z interiérov, teda ohnízk, do výšivky. Takúto aplikáciu umožňovali najmä dostupné materiály, teda kvalitnejšie látky na vyšívanie, dostupnosť kvalitných vyšívacích bavlniek v rôznych farbách. Keď sa začalo upúšťať od maľovania interiérov, ženy, vyšívačky, preniesli túto tradíciu do vyšívaných obrazov, alebo aj maľovaných, ktorými sú dekorované interiéry mnohých vajnorských domov. Vajnorská ornamentika, využívajúca najmä rastlinné a vtáčie motívy, našla symboliku i v náboženskom význame a stvárnení. Obilné klásky a strapce hrozna predstavujú vykupiteľské a obetné dary chleba a vína.
Pestrofarebné kvety sú prejavom ľudskej vďaky stvoriteľovi a vtáky v rôznych podobách symbolizujú pôsobenie Svätého Ducha. Výšivky zdobia omšové rúcha všetkých liturgických farieb. Významnou a pamätnou sa stala mitra vyšitá pre pápeža Jána Pavla II. Pri príležitosti jeho návštevy v roku 1990. Autorkou bola vtedy 85-ročná Terézia Zemanová. Mitra nesie na sebe obraz pelikána, dominujúceho na čelnej strane a Božej záhrady, znázornenej kvetinovými i vtáčimi motívmi na zadnej strane. Keramická dielňa bola založená v roku 1984 ako pridružená výroba poľnohospodárskeho družstva vo Vajnoroch. Od založenia dielne nej pôsobí keramikárka Zlatica Šarköziová, absolventka Modranskej keramikárskej školy. Keramikárky mali spočiatku k dispozícii bohaté predlohy vajnorských maliarok, tie však bolo treba upraviť na oblé tvary keramiky a aj farebne prispôsobiť keramickej technológii maľovania a vypaľovania glazúry. Hotové výrobky dávali posúdiť vajnorským ľudovým umelkyniam, ktoré ochotne radili, ako treba celý výsledok farebne doladiť, aby zodpovedal vajnorskému cíteniu. Dielňu zasiahli spoločensko-ekonomické zmeny po roku 1989, v 90. rokoch dokonca prerušila svoju činnosť. Prišlo však k znovu oživeniu tejto pomerne novej vajnorskej tradície a vznikajú stále ďalšie výrobky, ktoré nesú odkaz tradičného ľudového umenia v novej podobe. V súčasnosti dielňu spravuje mestská časť Bratislava Vajnory. Aby sme si lepšie vedeli predstaviť, ako boli používané jednotlivé vzory na sakrálnych rúchach, použijeme vysvetlenie samotnej Kataríny Brúderovej, ako bolo zapísané v roku 1912. Zo slovenských kvetov uvila som podobu kríža, ktoré nie sú dnes novými, lež už 100 rokov medzi slovenským národom prekvitajúcimi. A teraz až na ornát, rúchoto omšové sú prijaté, a to myslím na znak toho, že slovenský národ žije a žiť i naďalej chce. Ba nie len, že chce, ale i musí žiť, lebo i sám Pán Boh chce s týmto národom so svätými v nebi byť. Prv, než som ten kríž zo slovenských kvetov viť počala, jeden najkrásnejší kvet som doňho skryla. A to je ten krásny kvet, čo vykúpil celý svet. Je to Ježiš najmilejší, ktorý všetkých smutných teší. Keď som ho viť počala, na samý vrch kríža vložila som 2 holúbkov, čo si nesú šišku dubovú, a to je znakom toho, aby sa práca ľúbila nielen ľuďom, ale aj Pánu Bohu. Tiež sú tam vložené i hrebíčky slovenské, a to znakom toho, že je to práca naturálna a vyli to ruky ženské. Ešte sa tam nachádza žitný klas spojený oblúkmi, a to na znak toho, keď by sa Slováci držali tak pospolu, jak ten klas s tými oblúkmi, by sa naň svet mohol podívať, jaký je to národ veľký. A tiež sa tam nachádza slovenský tulipán. Sú tam ešte mnohé kvety a všetky majú svoje znaky. Je tam tiež i srdiečko, to je plné lásky, potom sú tam ružičky, makovičky, hvezdičky. Jablčka, kľúčky, lístky, nezabudky, slovenský orol, hrozny a klasy, a to všetko kvitne ku blahu národa a ku chvále Božej na dlhé časy. Z iniciatívy mestskej časti Bratislava Vajnory sa v roku 2014 začala realizovať Škola vajnorských tradícií, kde sa záujemci majú možnosť naučiť niektoré tradičné techniky, paličkovanie, vyšívanie, zdobenie kraslíc a maľovanie vajnorského ornamentu. Keďže vekové ohraničenie tu nebolo dávané, kurzov sa zúčastňujú deti aj dospelí. Škola vajnorských tradícií sa realizovala v exteriéri, v parku pod Lipami, a tak pritiahla aj náhodných okoloidúcich, z ktorých sa niekedy stali aj účastníci kurzu.
Veľkou pridanou hodnotou, ktorú si veľmi vážime, bola skutočnosť, že niektorí obyvatelia, keď videli, čo je predmetom činnosti v škole, priniesli ukázať vajnorské výšivky, ornamenty, súčasti krojov, vzory, ktoré doma našli a mali zdedené či odložené a o ktoré doteraz nikto neprejavil väčší záujem, respektíve niektorí ani nevedeli, čo doma majú. My sme tak mali možnosť tieto predmety aj zadokumentovať, v niektorých prípadoch išlo dokonca o rarity, ktorých sa zachovalo pomerne málo. Kurzy bývajú obohatené aj o piesne či príbehy našich predkov a o predaj keramiky a publikácií v mestskej časti Bratislava Vajnory. Z úcty ku Kataríne Brúderovej, k jej umeniu i živým tradíciám Vajnor vypisovala každoročne základná škola Jana Pavla II. Vo Vajnoroch súťaž Cena Kataríny Brúderovej. Prvý ročník sa uskutočnil v roku 1994. Predmetom súťaže bolo hodnotenie a ocenenie vlastných umeleckých prác a prejavov detí, žiakov 5. až 9. ročníka pôvodom z Vajnor, študujúcich na rôznych školách v Bratislave. Súťažilo sa v 3 kategóriách: kresby a maľby vychádzajúce z tradície umenia a kultúry Vajnor, literárne práce prozaických žánrov čerpajúce námety zo života Vajnorčanov a solový spev ľudových piesní s inštrumentálnym sprievodom alebo bez neho. Súťaž bola vždy verejná, žiaci na nej prezentovali svoje umelecké práce a vystupovali pred verejnosťou i odbornou porotou. Hlavným poslaním Ceny Kataríny Brúderovej bolo popri spomienke na túto významnú rodáčku z Vajnor zachovanie a rozvíjanie živých tradícií, objavovanie pokladov skrytých v pamäti starších Vajnorčanov. Vajnorský ornament je prostriedkom prezentácie výtvarného umenia a tradičnej kultúry Vajnor, dediny v meste. Vajnorské maľby a výšivky boli a sú vyjadrením vzťahu a úcty ich tvorcov k domovu a dedičstvu predchádzajúcich generácií. Výšivky a predmety ozdobené vajnorským ornamentom boli už od začiatku minulého storočia vyhľadávaným reprezentatívnym artiklom a stávali sa oficiálnymi darmi aj pre zahraničných hostí. Vajnorčania si uvedomovali hodnotu svojho umenia a chceme, aby si ju uvedomovali aj v súčasnosti. Preto sa staráme o udržiavanie a rozvíjanie týchto tradícií a jedným z prostriedkov by mal byť aj zápis vajnorského ornamentu do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska.